Základ výchovy je vždy v rodine. Mládež by mala byť zamestnaná, rodičia by mali vyžadovať od detí určité povinnosti, tak ako od nich vyžaduje škola, že sa musia učiť. Mali by mať väčšie právomoci aj učitelia, pretože, myslím si, prišla som sem na tento obecný úrad zo školstva a že sa to veľa zmenilo. A ja hovorím, že my sme mali jedno z vynikajúcich školstiev, že mali sme si toto to sme si mali ponechať, to, čo je u nás dobré. Takže doporučujem všetkým starostom, mojim kolegom a starostkám, že treba si všímať nie len dospelých, nie len čo chceme investovať, čo chceme vybudovať v obci, ale treba si všímať všetko, ako sa naša mládež správa, čo robí, ako trávi svoj voľný čas, pretože nie všetky obce naozaj máme na to, aby sme mali vybudované športoviska alebo plavárne alebo niečo podobné, ale treba primäť do organizácií, či sú to hasiči, či nejaké folklórne súbory alebo divadelné súbory v určitých obciach, aby sa vlastne tá mládež zamestnávala iným. Iným, ako je, že nič nerobenie. Vlastne oni to robia z nudy. Ak nemajú momentálne po ruke notebook, televízor alebo niečo iné, a keď sa stretnú, tak už nevedia, čo by od dobrej vôle urobili. Takže doporučujem tak začať už v rodinách a vždy to na každej obecnej akcii nejako jemne diplomaticky pripomenúť. Ak by som chcela, tak jediné také zbožné želanie, aby táto relácia alebo tento projekt prispel čo najviac mladým ľuďom, aby im otvoril oči, aby videli, že do čoho sa vlastne ženú, do akej záhuby a že máme veľa krásnych vecí na našom Slovensku a prírodu, o ktoré by sa mali zaujímať. Nie o toto.